páni a tí ostatní. Je mi tu najvyššou cťou vás privítať na jedinečnej premiére nášho vystúpenia. Následujúca inscenácia zobrazuje príbeh tragicky nedoceneného rozprávača, ktorý vám vyrozpráva príbeh vzniku veľkej knihy kníh. Je to príbeh len a len pre vás. Nech sa páči. Dovoľte, aby som vám povedal príbeh. Príbeh, ktorý tu spolu prežijeme, a príbeh, ktorý ako každý iný sa skladá zo slov. A preto som tu teraz aj ja. Jedi, Siri Logos, najväčší pán slova, rozprávač. Ma na Slovensku volajú. Zase nikto nespoznal, pán kolega? Už to skúšaš 5. krát takto na ľudí a stále ho nikto nikde nespoznáva. Nespoznáva. Táto generácia je úplne stratená. Stratená generácia to je. Boh do toho s leskom. Priama reč. Bohužiaľ už nikto nepoužíva, lebo nikomu sa nechce písať. Ale kde sme to vlastne skončili? Ach áno, chcel som sa vám predstaviť. Ja, majster slova, najväčší, ja ťa vidím, cynik, najväčší Jedi, Siri Logos, rozprávač ma volajú. A toto sú moji ďalší Jedi. Cynik, čo vždy má väčší potlesk ako ja. Priama reč. Tiež priama. A ostatní Jedi, ale tí sú teraz niekde na školení. Au do pekla! Gutenberg! Ty tu čo robíš? Pohode, šéfe, žiaden stres. Mňa som len zavolali spraviť jednu mašinu. Zavolali? Ako zavolali? Čo zavolali? Akú mašinu? Tu vysvetľujeme dôležitý príbeh o sile slova. A ešte dôležitejší príbeh o rozprávačovi. A ty si to len tak montuješ za akú mašinu? Povedali mi pospraviť mašinu. Tak robím mašinu. Ibaže... Ale nejak vám to nejde. Veď práve. Toto je Marcel. Marcel, výtlačiar. Mal vytlačiť prvú knihu, ale netlačí. No, Gutenberg, majster. Ako vám to neputuje? Skúsime čarovný kop. Veľká kniha kníh. Naša Omnia Libra. A takto, dámy a páni a tí ostatní, prišla na svet naša veľká kniha kníh Omnia Libra, ktorú odteraz po najbližšie 2 týždne budeme zaplňať našimi zážitkami, osudmi a všetkým, čo sa nám stane. Dúfam, že bude čo najplnšia a čo najhrubšia takto presne o 2 týždne.